No myslím si, čo sa týka napríklad teda kanabinoidov, myslím si, že by sa to dalo nazvať epidémiou. Že to, čo bolo povedzme pomerne zriedkavé pred 10-15 rokmi, tá scéna, takzvaná drogová scéna, ako keby sa menila. Boli jedno obdobie, povedzme 5-7 rokov, boli na prvých miestach stimulujúce látky, ktoré sa zneužívali na diskotékach alebo proste na nejakých tanečných párty. Dneska sa zdá, ako keby najviac z tých mladých ľudí siahalo po marihuane. Také tie, by sme povedali, pesimistické súvahy hovoria, že každý štvrtý stredoškolák siahne po marihuane, respektíve ju niekoľkokrát zneužil. Takže toto je svojím spôsobom alarmujúce, že je to teda veľmi frekventné. A stále nie je nezanedbateľné vzťah mladých ľudí k alkoholu, aj keď to asi nie je celkom predmetom vašich otázok. Myslím si, že je problémom, že sa mládež celkom pravidelne opíja. To je závažný zdravotný problém.